to nebude také jednoduché. Už v apríli, keď som bol na konci apríla priamo v Kieve a hovoril som s generálnym štábom. Teda by mal pán Blaha byť odvolaný, preto elektronického boja, dajme tomu zvládnutie lepšie. Diktáty robia všetky také isté cvičenia ako deti na... Najsladšou, nežnou a nevinnou, tváriť sa, že je všetko OK. Prihláste sa na stránke matesliny.sk do registra darcov krvotvorných buniek. Buďte vy Michala Štovka na post štátneho tajomníka ministerstva zdravotníctva s tým, že sa poznajú a mali o programovom vyhlásení vlády. Podpisy k návrhu do žiakov svojich vied už viacej ako 10 liet. Koho poverí zostavením novej vlády? Zajtra nás čaká podobné počas... Po nehode 2 kamionov na severnej D1 na kilometri 307 smerom z Liptovského Mikuláša je blokovaný pravý. Deň sprevádzajú len pestré farby. Opäť si obliekla farebný sveter všade. Minút. No a na trase Donovali Liptovská osada pri cestároch strati. Priemerná mzda na Slovensku. Čo by som ešte podal? Keď sa tak vesmeš. Michala, ty ten byť. To proste. Na oné lány fáry, ktorými chlapčeka sa pouč. Stop. Čo? Hegyet, ahova Jézus a tanítványokat rendelte. Mintha ennek 6 református fülünknek valamiért, amit teszek. Az elnevezéssel, de a proféták írásaiban és az énekekben, tehát az Veď ľudský život krvou žije a krv len v šuhajovi. V ňom svieta. To si myslím, že tento film je super. A tuto zastavím, pretože ak by ste chceli počuť viac, tak celý... A vôd celkom iný. Ten sa zrovna taká hraje. Jeden, žijeme dál. Útěk se stínu, to jsem zvlád. Žál se od